Nevidel si náhodou včera v noci v meste medzi 21.00 do 6.00 náhodou v meste niekde nejaké čierne vozidlo? A vieš, že som videl? Naozaj? Áno, bolo čierne, lenže už bola noc. No a vtedy sú všetky autá rovnaké. Míko, a nevidel si náhodou čiernu sanitku? Ale čo ste sa s koňom zrazili, fízli, však čierne sanitky neexistujú, však sanitky sú biele. Míňo, vidíš, toto isté, ja mám z toho chaos, chápeš? Však to je nadľudské vnímanie, to je nadľudské sily toto. No. Ja vám teda nezávidím, fízli. A čo vám tá čierna sanitka, jak sa hovorí, urobila? Míňko, však tá čierna sanitka kradne normálne tieto orgány. To akože vás? Ale nie. Ľuďom. Chápeš tomu, že normálne akože pľúcka, šerca, ale žalúdky, pečinky? Ty nemáš náhodou pečinku na cibuľke, by som si vedal, ja to milujem. Počkajte, fizli, to mi chcete povedať, že to je dobrý kšeft? No. Že sa dá na tom zarobiť, keď niekto kradne ľudské, ak sa hovorí, orgány? Áno. Míňo, to je obrovský kšeft, to je mega kšeft, chápeš? Keď kvôli tému sebe dá, kto kúpi sebe kúpi kvôli tému čarnú sanitku. No, Minko. Počkajte, Fizli, takto. Ale nech je to len medzi nami, dobre? No, keby som zohnal nejakého záujemcu na tie, jak sa hovorí, ľudské orgány, išli by ste do toho so mnou? Obchodovať s orgánmi? Miňo, ja nikdy! A jak by si sebe to predstavoval? Tak veľce jednoducho, Mikinko, predstavujem si to takto, že ja zaženiem záujemcu, no a ty by si mu podaroval nejaký orgán. A mohol by si aj viacej. A tým pádom by si mohol zaplatiť všetky svoje alimenty a mohol by si si tiež kúpiť takú čiernu sanitku, akú hľadáte. Čo ty na to? Super, čuj, ale Miňo, ja už nemám šliepe črevo. To nevadí, že som nekompletný.